volám sa Michal Bagačka a som hlavný pražiar v tejto malej rodinnej remeselnej pražiarni Padme Roastery. Vznikli sme v roku 2021 a pôsobíme v srdci regiónu Gemer v Rožňave. V našej pražiarni pražíme len výberovú 100% arabiku. Pražíme ju podľa najmodernejšieho spôsobu tretej kávovej vlny. To znamená na svetlé praženie, čím sa snažíme tie tradičné spôsoby praženia kávy nejakým spôsobom zmodernizovať a z kávy vyťažiť len jej najlepšie a jej prirodzené chute. Popri praženiu sa venujeme samozrejme účasti na výstavách a na festivaloch, kde našu kávu predvádzame, a zároveň robíme coffee cateringové služby, kde našu kávu prinášame priamo k našim zákazníkom, a v neposlednom rade naša najnovšia akvizícia je, že budeme otvárať vlastnú kaviareň.